Máte dosť neprimerane vysokých účtov za internet a tých prekliatých zmluv s viazanosťou. Teraz sa s tým všetkým môžete navždy rozlúčiť. Nepotrebujete SIM kartu, nie je potrebná zmluva a mesačný poplatok je 0 eur na celý život. Jediná platba a budete mať navždy bezplatný prístup k globálnej satelitnej sieti. Toto je pokyt Wi-Fi novej generácie, vyvinutý tímom bývalých inžinierov japonskej agentúry Haxa s využitím satelitnej technológie na rovnakej úrovni ako Starlink. Jeho 5-gramová anténa s 9 nukleami je tak výkonná, že pokrie dom s rozlohou 500 m2, čo umožňuje 60 až 4 zariadeniam sledovať videá v 4 kelvinoch súčasne bez najmenšieho oneskorenia. A nejde len o úsporu peňazí, je to vaša záchrana v núdzi. Počas katastrof, ako sú zemetrasenia alebo povodne, aj keby všetky pozemné základňové stanice zlyhali, bude sa naďalej pripájať k satelitom, čo vám umožní zostať v kontakte s rodinou a prijímať informácie zvonku. Navyše, jeho interná batéria vám poskytne týždeň používania bez obáv. Nie je závislý od žiadneho telekomunikačného operátora, takže nepotrebuje SIM kartu, zmluvy, nemá obmedzenie dát a samozrejme nemá žiadne skryté náklady. V minulosti bolo takéto satelitné zariadenie výhradne pre armády a vlády, s cenou presahujúcou 1000 eur. Dnes však, aby sa táto revolučná technológia stala populárnou, ho môžete získať už od 25 eur s bezplatnou dodávkou domov. Ponúkame vám našu maximálnu záruku 30 dní na vrátenie bez otázok a dvojnásobnú kompenzáciu, ak sa vám nepodarí pripojiť. Vaše riziko je absolútne nulové, zásoby sú obmedzené. Kliknite na odkaz nižšie hneď teraz a odneste si domov slobodu a bezpečnosť siete budúcnosti.